posolstvo pri spomienke na jeho život je jeho úžasné nadšenie, jeho veľká horlivosť, keď sa jednalo o cirkev, keď sa jednalo o Božie dielo, keď sa hovorilo o láske k Bohu a viere, aj po štúdiách, hoci sme každý pracovali v inej diecéze, som mal možnosť sa s ním stretávať pri našich stretávkach ako spolužiakov alebo sestričiek Vincentiek tu v Nitre, na Šindolke. Tá jeho horlivosť ho neopustila ani v tých pokročilých rokoch života, práve naopak vždy rozprával s nadšením o tom, ako treba pracovať pre Boha, ako treba slúžiť ľuďom. Aby sme boli horliví v službe v našich rodinách ako otcovia či matky, ako mladí ľudia, ktorí hľadajú cestu svojho budúceho povolania a života, aby sme boli horliví v našich ťažkých skúškach života aj v našej starobe, keď treba svedčiť o viere svojou trpezlivosťou a vernosťou Pánu Bohu, ktorý nás vedie nieraz aj takýmito cestami k sebe. Iste, otec biskup Šášik patrí už medzi Božích priateľov. A tak sa chceme k nemu obrátiť, aby to, čo o ňom zaznelo a čo budeme ešte neraz počuť, nech posilňuje svojim príhovorom pred Božou tvárou. Čítanie z knihy Siráchovho syna. Chváliť nám treba slávnych mužov, našich otcov, ako nás sledovali po sebe. Pre svoju rozvahu stáli sa vodcami ľudu a pre svoju zbehlosť v písmach viedli národy. Priprav naše vnútro k plnému prežívaniu nebeského kráľovstva, aby sme ťa mohli velebiť teraz i vo večnom živote. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ozdob korunou večnej slávy zosnulého biskupa otca Šášika a udeľ mu účasť na nebeskej liturgii. Prosíme. Tabuľu a nech zveľaďuje a upevňuje našu nábožnosť, aby sme kráčali v tomto živote bez úhody a šťastlivo dosiahli večný život skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami, I s duchom tvojím. nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka.